No jasne, że są tu! Jasne, że są tam, ty kokot! W czym? Jasne, że są tam! Uciekajcie, ty kokot! I koko do szkoły po tych żebrach wjebanej. Salut, zdi zapadáme za Zorizab Golo teda. Počkaj, oni ostali všetci v lietadle, tak oni High jedli. Voltage gameplay, stream reskal, ďakujem. Bež, dík za 3 dámy, za to Satoši, dík za tvoje dve. Však mali. Nech si hrajú ako chcú, proste prehrajú, BM, konec. Bacha, lebo oni tu budú kempiť ako v tejto hmle vyjebanej, smradlavej. Ready skapal. Jak si mohol skapať proti zombíkovi, ty si retardovaný creeper. Alebo je to prejebaná hra skurvená. To neviem, či je to ako. Je to tak pokotina. Prečo? Nevedia to opraviť skurvenci. Čo pokazili? Lebo keď opadem, tak prišiel netvor, like tie tak dáme sa hýbať. Tak, ja neviem, ty kokot. Podľa mňa asi tam s ním bojovali ako kot, ale proste bol lepší ako ty. Ready už je mŕtvý, chápeš, ja to nechám, čo ti jebe? Ja, počúvaj! Ne? Jak sa máme skočiť cez to okno skurvené, keď to teraz zrušili? Naraz musíš tlačiť. Čo, stlačam to naraz, ty koho, ja to ide raz 20 krát. No, tak musíš trénovať. To nie je o tréning, podľa mňa. No nič, poďme do piče, nevyskočím nikdy z toho okna. Boha, Reddy, aby som ťa zajebal. Prvý zombík ťa hneď zabil. To je halúzno. Drž piču, vej, to si aká to je skurvená hra. By som zajebal toho, čo to vymyslel, ty kokot. No to je asi skurvený internet, Reddy. Čo nám je v noci, Ančar? Ty máš niekde na lazov, ty kokot, tak ako neviem, no. Aký máš internet, Antik? Nie, to bude môjim kompom, ale tá hra je skurvená. Tak nie je to optimalizované, jebe ti, však. To predstav si hráme zombie mod, vieš, dopadneme, vieš, že sú tam zombici a iba my máme zbrane, zombici nemajú nič. No asi predstav, že Reddy skapal, že prvý zombíku zajebal. No alebo to je pičovená hra, ako hráči to má pojedať, ten kokotina skurvená vyjebaná. To hráš na Twitchi za splatu ľuďom, či ako? Hej, 100 zombíkov, 100 plebov tu beha. To kde je tá mapa spriebaná? Aha, je tam za stromom naľavo. Rozjebo hneď. Jak v diaľke, moc ďaleko? Jak sa hýbe do piče? Teraz počuli strel. To je jedno, ticho. Už za nami, za nami, pozor, Lukáš, vykaj! Zajebal ma Lukor, pojebaný! Boha! Mali by sme ísť, chalani, mali by sme ísť. Počkajte, sme tam mandáža, ideme. Máme do času, máme 3 minúty skoro. Ešte, že som sa pozrel. A ja som sa práve obzrel a dívam sa, tam utíkali za nami. Skurvenci. Žebráci skurvení. Poďme. To som zvedavý, čo za taktiku vymyslia. Ja mám úplne na piču zbranie. Mám tu malú M-ku. V tej hmle je jedno, jak to zahrajú, proste nemáme šancu dať. Toto má. To si nevšimne. Malú M-ku si daj na burst. Aha, to je overkill ako kokot. To používame normálne. Je to ťažké ako kokot. Je, čo ti jebe. Čo oni kempia... Nemáme auta, vieš. To sú nie auta ani healy, iba bandáže máš. Ako môžeme si to zapnúť, ale by sme len môžeme v aute sedieť a ich zrážať, vieš. Pičovina. Nevadí, pohoda. Ale zase oni nevidia takisto nič ako my, vieš. Takže to je zase... Poďme viac na shooting range, alebo tam, kde si dostal. Mali by sme ísť hlavne, mali by sme my ich trošku ponáhaňať, nech ich zredukujeme, lebo na konci, ak na nás vybehnú, sme v piči, chápeš? Takže my by sme ich mali čo najskôr nájsť. Tak poďme popozerať domy, lebo oni budú desi v domoch kempiť. Dalo by sa to vyhrať 1 versus 100, dalo by sa to vyhrať, kurva? Možno s healmi, s pičovinami, s boostrami, vieš, že by si ich obehol, alebo niečo. Nič není vidieť. Nekempia tí skurvenčekovia, mi povedz. Nikde ani pohyb, ty kokot. Oni sú v jednom, v dvoch domoch, ty kokot, so zombíkom. Pod zažolom rest, lebo on je v piči. Neviem, či chcem počúvať žula v týchto veciach, vieš, pozíčkach a tak, to je ako pohodičke. Mali by sme ísť niekde, kde môžeme chápať. Počúvaj, ty buď na te ticho. Čo? Pozíčkami. No? Ty by si to najebal do poľa, do stredu sa.
Uvidíme, kam pôjde zóna, ale aby som ostal... Ako možno sú aj tu na podľa mňa žolovi. Ja by som ostal tak, aby museli ku nám skákať a tak, aby sa mohli blokovať, vieš, takže túto strelnica by bola po piči, lebo tam sú malé diery v plotoch, vieš. No, ale sa ti to markne do piče a serus. A tu je jeden. Kto ho vidíš? Tu lehnil, kde si. 80... Oh, 83 ľudí je proti nám, hej. Čo ti jebe? 83 Žiz? Ľudí. Aha. Oni budú tam, kde si to označil. Poďme tam pozrieť. Budú tam, ja ti vravím. Isto budú tam, isto. Počúvaj, ja si hovorím, ja som nebyl ani jedného, rozumieš? Pekne. Pekne, ďalší. Do zóny. Oni pôjdu zo severný, podľa mňa. Vyjebem ich v gase, poď, ich to bude kúsať. To je naša výhoda, poďte, iba tu nás stojíte a pôjdu, podľa mňa, zo severný. To kde sú oni všetci? Aha, už idú. Odkiaľ? Jedného som videl, ale iba. Severný. A nebudú tu na oni pred nami v tejto onej pojebanej kokotine? No jasné, že sú tu! Jasné, že sú tam, ty kokot! V čom? Jasné, že sú tam! Utekajte, ty kokot! To ich som 15 zabil? Chalani, pomoc, Lukáš, za tebou! Za tebou! Čo ti jebe? Žolo, ty si ich za mnou dovieval, ty kokot! Viete streliť, alebo neviete? Ja som mŕtvý. Ja som vám vravel, že budú všetci na jednom mieste, ty kokot. Podrej, to dáš. Čo ti jebe? To bolo strašne veľa ich, čo ti jebe? Že to sa nedalo nič, ty kokot. A počúvaj, keby to... Počúvaj, ja som ich to... 15 jebol, počúvaj. Granátom si predstav. Počúvaj, ono by to bola jeba, ale keby no. To končí v meste, vieš, že by sme mali baráky a strechy, ty kokot. Tak to daj ešte raz a daj to bez tej hmly, či bravi. Nie, alebo s mlou. Alebo daj mlu a daj boostre, ale daj boostre proste. Ale to už nie, na čo ti sú boostre, keď už takto ku koncu na tebe vybehne 90, kde si tam stiehaš? Ale keď vybehne na mňa kokot proste, tak sa dohýlujem, nie? Ktorý bude padať s nami, chápeš? Ja som ti presne vravel, že oni sú v tej budove a ja už keď som tam videl, jak jeden čumí z takej diery, tak už som vedel, že už je to v piči. Molotov? A čo počúvaj, si tam vyhádzali tie granáty? Ja som robil jeden, ale počúvaj, molotov funguje tak, že ak keď niekto horí, oni sa dotknú seba a horia navzájom, alebo nie? Ako? Že keď hodíš molotov do jedného... Ináš, že si tam nastavil dropy? Airdropy? No. No boli airdropy, ale zónu červenú som vypol. Počúvaj ma, keby som mal gulomet, jebe, tu M249. 82 kg. Jarino, dík za nový sub, ďakujem. A Daniel, pozdrav, dve pekný podvečer prajem, konečne vás za švorka. Ešte predtým, než začneš, niečo dôležité, pozri toto, okej, okay. Ukáž to. Niečo dôležité. Ready s nami, možno by sme to aj dali, no. Dnes som prišiel z 2 roky starého Androida za 10 eur na iPhone 7, po piči na iOS. Užívaj, kamoško, užívaj. Tak poďme ešte jedno. Ale chápeš, teraz sme mali na piču zónu, ty kokot. Dobre, poďme ešte jedno. Počúvaj, a teraz mi Žolo vraví, že za tebou sú, utekaj, otočím sa a hen tam piati na mňa skočili, ty kokot. Dáme ešte raz a normálne pôjdeme aj s hilami, aj s lekárničkami, so všetkým. A máš píči, vieš, to, čo ti jebe? Čak, aby bolo... A však vlastne... Ono by to bolo v pohode, keby žil ready, vieš, lebo sme ich nechali 40 živých, si predstavu, že 60 sme ich ale zajebali. Ale nechaj tam však one, tie boostre ti už aj tak moc nepomôžu ku koncu, ale keď na teba vybehne kokot, proste zo začiatku, tak ti to pomôže, že sa dohiluješ, chápeš?